každým zápasom vidieť na tých mladých chlapcoch, že sa učia aj také dospelé prvky futbalu. A čo sa týka celkovo, to nebolo len samozrejme o tom Feďovi Kasanovi, ktorý dal mimochodom bratislavský rodák, ktorý dal 3 góly, ale najstarší hráč na ihrisku bol ročník 2004, čiže my máme všetko takých mladých hráčov. Sme veľmi rešpektovali silu Rače a skúsenosti, ktoré tu na tých hráči určite nadobudli. A ako ste povedali, možno opticky tá Rača mala aj loptu, ale musím povedať, že naša obrana hrala veľmi pevne dnes. Mne sa niektoré veci veľmi páčili, ktoré si určite zanalizujeme. A neplašili sa tí mladí chlapci, zachovali kľud aj v ťažkých situáciách a to si myslím, že bolo rozhodujúce, že sme sa nepúšťali do nejakého odkopávania lôb, ale naopak chceli sme stále raziť tú nejakú cestu Akadémie Trenčianskej. Naozaj sme od začiatku pôsobili dosť tak možno unavene, alebo neviem to nazvať, aj sme sa snažili cez polčas chlapcov prebrať k životu, ale vždy, keď sme sa, ak povedať, nadýchli, tak vtedy sme inkasovali a toto sú veci, ktoré nás zrážajú na zem. Sme to hromadne prestriedali presne, jak sme dostali druhý gól, sme čakali na prerušenie hry, dostali sme druhý gól, sme to prestriedali a menili sme aj systém hry. Chvíľu to vyzeralo, že OK, dokážeme sa dostať do tlaku, len zase tá naša produktivita v 16. tam mal Dalibor Gonda, tam mal šancu vyloženú, brankár mu ju vyťahol a nemali sme sa v podstate na čom chytiť. To bolo to, že keby možno nejaký zlepený gól sme dali presne potom v vystriedaní, že to má zmysel nejaký, že ešte to dokážeme otočiť, naopak super by išiel možno psychicky dole. A toto neprišlo, nejaká taká sprúha. Toto nám chýbalo dnes.